Dobrý deň. Máme tu dvoch mladých ľudí a chceme sa ich opýtať, keďže dnes si volíme nového prezidenta, tak sa chcem opýtať. Vás, mladý muž, viete mi povedať, kto je váš favorit dnešných prezidentských volieb, prípadne čo od neho očakávate? Volím Pellegriniho a očakávam to, že nebudú žiadne očkovania, takže preto ho volím. A čo Korčok by stále dával povinne očkovania. A ja neznášam inakcie. Áno, rozumiem. Názor mladých ľudí je veľmi zaujímavý. Tu máme ďalšieho mladého človeka, ktorého sa opýtam, čo očakávate od nového zvoleného prezidenta dnešných prezidentských volieb? Neznášam inakcie, ale tam nemôžete ísť, lebo telefón je dobrý, ale Pellegrini mám rád. Výborný názor. A ešte sa opýtam, čo očakávate od nového prezidenta, že pre vás, mladých, vlastne po nástupe do jeho úradu pre vás niečo urobí? Čo očakávate? Za akým očakávaním idete do toho? Dobre Pellegrini, ale telefón je najlepší než Hagi Vagi ho očakávate? Tak, mikrofon má ale ruke, ale tu môže už je dobre. Ďakujem. A čo vlastne pre vás znamená úrad prezidenta? Čo si pod tým pojmom predstavujete vy ako mladý človek? Čo si pod pojmom prezidentský úrad, čo si potom vy ako mladý človek predstavujete? A čo si predstavujete pod pojmom povinná školská dochádzka? Stále budem musieť chodiť do školy. Áno. Istým spôsobom áno. Vy čo si predstavujete pod pojmom povinná školská dochádzka? Lebo školu nemám rád a obchod mám rád. A doma je najlepšia škola nie. A myslíte si, že prezident by mohol niečo s týmto urobiť? Že by bolo buď menej školy, alebo viac voľna? Myslíte si to? O prezidentovi Slovenskej republiky? Ani nie. Stále budeme musieť chodiť tak často do školy, si myslím. Lebo to je zákon, zákon je zákon. A vy čo si o tom myslíte? Mohol by prezident niečo pre vás urobiť? Mali by ste viac voľna? Mladý muž? Mali by sme urobiť niečo iné, ale potom, keď to urobíme, tak to neznášam. Tak, tu je najlepšia, ale škola nie. A doma je najlepšie, ale potrebujem chodiť. Aha. A máte v škole kamarátov? Mám. A ja mám v škole kamarátov, ale ja som našla kamarátov a
ale mama chodí moc do školy, ja sa teším. Výborné. Takže teraz môžeme povedať čo? Že tešíme sa na nového prezidenta a držíme mu palce v novom úrade, hej? Tak dajme takto na kameru jednotku. Všetko dobré? Všetko dobré. Ahojte. Ahoj. A volajte Pellegriniho.